Ale už presne. Poďme do mesta dať, nič aj iné. Zobrali čiernokaku, čiže nás zobrali čiernokaku, začali ho vyriekať s tým ten. Začali goniť. Začali s tým ešte. Videl si dačo? Koji? Čára, to čo? Tak vadíš? Chodź do siebie, no. Tylko kiedy zachód spláchniesz, to spláchnem ťa do záchodu z tým. O koľko rokov to chceš pustiť? Boha, toto keď si pozriem na takých 10 rokov tým. Brám to nalívaj pred kamerou. Počkaj. No piče. Dajte svieti červené svetielko. Tady je beka, zareko. Tady je beka. Poprečí zálezu sezónu. Toto sa radšej podobá, to by som mohla dobro miesto. Áno, máš aspoň ten. A niekaj pohybové hry deti, to je skoro. Aha. Ďalej. Pohybové hry deti. Ja to nemám. Ale ja tu nič nemám z deti. Jednu knižku. Také to začala, no. Jazyk staré 3-4. Svoj mi kúpiť hodok, hladná. Jana. Jana. Prestaň. Hľadaj, máš, či nemáš? Počkaj, no. To je taká pohybové hry deti 5-6 veku. Jana, toto môže dať na stolné. Potom ešte dá. Nič nedáš. Vypadí už. To ťa ide? Úloh číslo 1. Nie, to smiechuje. Keď sa ja usmievam, tak to je nebezpečné. Vieme. Úsmev na mojej tvári znamená nebezpečnosť. Rozčulovanie.
7 stojíte tak. Maxim to neviem. Lebo ide o to, že niektorí odpisovali, niektorí nie. Čo? Ako sa pýtali, teraz ja využijem. Poďte sa, kto bude takto, kto bude za školu u vás? Za vedenie školy. Bude pán Jurka? Nie. To je 5. do komisie. Neviem, či tam nestojíš, ale sa Lebo keď sa my dohodneme, skúšajúci, to vám ešte poviem. Ja nahovorím 5. Nie tebe, to príklad. Kanulová rozmýšľa, povie 5. Triedne automaticky 4. Predseda komisie automaticky 4. Čiže tu je rozhodujúci ten. Saško. Keď Gerčová povie 5. Bolo. Keď sme nechali prepadnúť 5 rokov je González, Nikolaj. Karajová skúšala 5. Ja som povedal 5. Predseda 4. Fejer. Juri tam bol. Uliči rozmýšľal. 5. Lebo sú 5. Naša eventualita je taká, že nám hovoril 5, Kanulová prísedia za 4. To obyčajne tak. Pán profesor Jurkovič je vo všetkej stále zostave komisie, že podpredseda Rožika Terčiová, on je prísediaci. On je prísediaci. Komu? Nie? Vo všetkých predmetoch. On je teraz zo školy 5. Nemôže byť. To však tu papier ukazoval, že má. Lebo ešte hovoril, Prvý raz je na maturitách, pán profesor, tak nie je. Prísediaci musí byť odborník. on je na Slovensku na Nemčinu vlastne. On by bol, nie, ale keďže tam detská literatúra, tak ja sú 10 rokov neznámy človek, ktorého nikto nepozná. Po prvom dni budeme vedieť, na čom sme. Kto ide prvý? Sujová. Prvý študent by nemal byť ani veľmi múdry, ani veľmi sprostý. Priemer. A druhý? Druhá ide, Klinková, nie, Tačesová. A vy kedy sú aj, kedy sú na plánu? Ja som ešte neviem. A ja potom Ty čo, idú štvrtok, čo ide? Ja. S kým ešte? Štvrtok už to nič. Vegetácia. Tam je jeden, čo skúša viac ostatných, sú roztratení. Každý si robí svoju robotu. Predseda si robí vyhodnotenie, podpredseda vám pomáha, priedu zaistuje záver. Prísediaci ten tiež voľa, keď obsuje, tak skúšania troma slova. No čiže tak, aby ste vedeli, že situácia pre vás je vážna. To nie je to na to. Tak to je. Prosím. Ale veď dnes teraz idem uvažovať o tom. No. Neviem sa tam dostať, pani profesorka, ale sa tam teraz učil tam pán profesor. Jurkovič, no. No lebo je to tak. Ja vám poviem úprimne. Aj v D. V 4. D triede tí najlepší študenti nemajú. Dokonca ani Savovajev. Ani Rubintová nemá. A zase sú tu také, z pána riaditeľa sme práve o tomto hovorili. Áno. A pán riaditeľ hovorí, no, že aspoň, vieš, aspoň sa ti pripraví, aspoň mali záujem zháňať materiály, alebo čo, ste zháňali, alebo čo, možno niekto nesá, povie maminky, mama naučí, naučí sa. Pani profesor Rácová zobrala nejakú ťah. Ja to nejme to, tam stojí.
Čiže povedzme, viem, že Hreničanová písala sama, Zojomiová viem, že písala sama. Teleková písala sama. Ona už sama nepísala. Prečo? Nepísala, pretože pán Žolty napísal. Alebo to. Zásady. To ani ja, ľudia moji, to ani ja si nedovolím, keď náhodou rozprávam, všímať. Vždy musíme byť čo? Musíme byť s hlavami národno, keď sa rozprávame. Automaticky to je nie. To ste sa mali učiť na etike, či kde sa to učí. Také to. Automaticky vstane študent. Keď je príjom profesor, automaticky vstane. To bez ani koľvek. Ona písala sama. No zle. Nevieme, kto príde. A čo keď ten človek, ktorý príde, bude pozerať, bude kontrolovať. Bojím sa, že to chýba. To je 85. Vždy, keď pani profesorka Veselá opravuje, daje mne. Stane sa, že nájdem po nich chybu. Aj po Handlovej nájdem. Bo oni nájdu po nich chybu. Že takto, aby ste vedeli, že... My sme v Lani tu boli. Keby boli bývali tí, čo v Lani, tak je v poriadku. Záleží aj od toho, že kto ide od nás. To dajte nám maturity. Počkaj, vyzúšim si. Opäť je otvorený. Počkaj. Skaj je to má. Aha. Sa páči, pani ľudia. To je moje, Pálko. A potom je 3. Daj, že nemá. Počkaj, na tú. Máš? Teraz otri trojku. Ešte jednu daj. Nemám.
Ináč toto je kačka. Najlepšia. Vieš aká kačka? Vieš aká je najlepšia kačka? To je tablo, čo? To je kvalita. Ale pada vypadá. Písaj sa na ako para nosiť knihu.
Kde sme to? Mariana, panický strach, nechod to vypla. Áno, Páľo. Nechod teraz, Pánko. Šetri si ku triednej. Daj mi šetri. Načo? Nie, Načo. Už nám ide autobus. Ahoj, Paľo. Ja prijám. Okrem svojho srdca nájdi vlast. Počúvaj ho napriek námahám. Istotu ti dá, že nie si sám. Kráčajme vpred, hľadajme, čo nás spája. Veď každý môže spoznať lásky plán. Len je domov, v ktorom každý miesto má. Ona, potrzebne a my zadu. A tu. Aj sem. Mariana, ty Alebo nám zahnúť, poď. Alebo tu Hneď. Reklama, hej? Nepozeraj sa mi do ulic. Zakývaj nám akože. No vítaj. No chod. Może potem
Môžem? Ja, škoda toho miesta na kamere. Ja, poď sa mnou ešte na tašku. A ja mám. To sú fajčiari. To boli fajčiari, teraz to nie fajčiari. Každý to ide. Kde je taška? Čau. Teraz sme v Hradišti. Pozri sa von. Ja tak nenespiem. Ale ja. A kto má? Lebo to ty nosíš. Žadanovika. Veru, zober, aká je okliaká. Vyradí nás.